Takže počúvajte ešte. 10 sekúnd do štartu. Na tej ľavej tabuli máte, koľko vám ešte ostáva do cieľa. Tam, kde Lučino MSR 26. Tá tabula. 3, 2, 1, štart. A je odštartované. Takže končuje sa vybrali na 13 kôl. Máme. A to je domáci Adrián Marko a za ním je Celka Lenčejšová a Adela Zelinková, keď je vidím. Takže máme domáci tým a máte 12 kôl do cieľa. Máme a majú 11 kôl do cieľa. 11 kôl do cieľa. No, on to jel pri loni. Adrián Marko, za ním Celka Lenčejšová, Adelka Zelinková. 10 kôl do cieľa. Nevadí, postavíme sa a ideme ďalej. Nevadí, pomaličky, kľudne sa postav. Tak, a ideš, kamarát. A už sa nám blíži čelo preteku. Adrián Marko a Adela Zelinková, 7 kôl do cieľa. Urobili si jemný náskok. Matku, Stanislava Pekar. Vypadá, že jede na úval. Že? Tak se a majú 4 kolá do cieľa. Adrián Marko versus Adelka Zelinková. Kristín Heidelfelder. A ide na čelo preteku Adrián Marko a 3 kolá do cieľa Adelka Zelinková. 3 kolá do cieľa. A tu máme ďalšiu vedu. Lenka Hulíková, 4 kolá do cieľa. Hej, Segra jede. Poď, Aďo. Tady, pekne. Bacha, ale to bude, to sú kousky. Adrián Marko, 2 kolá do cieľa s Adelkou Zelinkovou. 2 kolá do cieľa. Začína závodit. A uvidíme, či to udrží. Takže Kelly Delgado z Kolumbie ťahá balík. Za ňou sú maďarské pretekárky a za ňou pretekárky z Lužinovenska. Poďte dámy. Tu máme Kelly Delgado stále na čele preteku a balík je stále veľmi kompaktný. Za ňou maďarské pretekárky Katalina Joša Urbanek, Lea Kručková, Ivanka Páldiová a Porzani Ambola. A tu sa presielal na čele, takže Tajváni na čele preteku. A
A je to pát Oršova, Lea Kmečková. To zalanom, za ním počúvaj. Poď už na takom príke, to som mi prestal strieľať. Posádka, poď. To je silný, to bol prvý a bol 23 kôl do cieľa, tempo 1.37. I want to see the lap 1-0-0. Dámy 13 do cieľa. A už je to tu. A ja to je let's go! And 8 laps to go. 50 cieľa. Čelo. Oršov za 1.12. 1.12 tempo. Poď, Ali, ešte vydrž to. Poď. Poď, Ali, ešte kousek. Andrejka 6 kôl do cieľa. A máme tu čelo. Takže ešte leta 6 a posledné kola. And 3 laps to go! Čelo šetrí energiu, vidno, že baby začínajú kalkulovať, takže 3 kola do cieľa. A je odštartované, takže odštartovali sme majstrovstvá Pálo Durák. Za ním Samuel Parovec, Lukáš Moščák, na čele je Samuel Parovec, za ním Maroš Moščák. Ja sa len poďam tam poď tati ako. Tomáši pretekári sa udržujú v útle dráhy. Pekne, poď, poď. Tomáši pretekári sa udržujú.